Mne vesmír vždycky strašne hrá do kariet. Vajíčka a pistáciový croissant, fakt nie sú dobrá kombinácia. To bolo toľko liekov. Na bolesť, mám na horúčky, mám na žalúdok, všetko mám, všetko. Naša koordinátorka a Sofinka úplne nestihli autobus, až mám myslí sa mi do Viedne. Ináč, ešte niekto mi trafí do tej tašky, tak ja začnem chronicky kričať. Potom sa umýva venček. Toto si ja predstavujem pod vozenisko záhradou. Ja mám zrkadlá. Neviem, kde mám kartu. Takže nejaké boli orgazmické. There is also one guy that is like masturbating. Ako taká sardinka. A však nepôjdem si sadnúť, veď toho chvíľko vystúpiť. Hovno. 7 poschodí, hej? Je ich tu 5. Notebook na chrbát. Byl mi vytier pri security check a trošku som sa dostal. Pred chvíľou som skoro stratil občiansky. Je 3:33. Toto sú moje raňajky, to je vajíčková nátierka. Ja si idem raňajkovať. Obliecť. 4 zase odchádzame. Oblečený som, naraňajkovaný som. A spravil som si studenú kávu. Čo je na kofeínu, nebudem, hej. Aj som si prehodil do svojej tašky na cestovanie jednu masť a jednu kefu. Že to nemá celé viac ako 10 kg, lebo som zblázil na tom letisku. Oficiálne sedím v celom vagóne. To SPL ľudia teda so mnou. Hej, tak mi tu dvaja. Finálne vonku. Ideme na Nivy. Dúfam, že všetko vyjde tak... Nie, nedúfam. Všetko vyjde tak, ako má. Včera som pozeral také strašne dobré video, tu vám hodím. Which was like about... Rozprávali tam proste o tom, akože áno, manifestácie je super, ale kým sa proste nestotožní s tou realitou, tak to nebude fungovať. A niekde proste človek musí začať a proste musí byť delusional a sám seba klamať. A mi to tak nejako došlo, že that is like so fucking real, lebo tam proste vysvetľovali o tom, ako to funguje, že keď niečomu proste veríš, tak to tak je a je to proste reálne tak a že naša mysl proste funguje ako magnet a ako vlastne vytvorca našej vlastnej reality, which is fucking true. Ja odkedy som v škole začal si uvedomovať, že Patrik, ty stále napíšeš tú písomku na jednotku, horšiu na dvojku, že tebe sa nemôže stať niečo také, by si napísal niečo na pičku. There's like no chance. Vždycky, aj keď som v tom najväčšom strese a v najväčších nervoch, tak vždycky všetko dobre dopadne. Že vlastne mne vesmír vždycky strašne hrá do kariet. Že keď som sa napríklad neučil na tú fyziku, tak napríklad učiteľka nepríde. Alebo keď viem, že tú biológiu neviem, fakt, že neviem. A nie to len, že som v strese teraz, akože posledne to bolo s biológiou, tak proste učiteľka nepríde, alebo nám zrušia hodinu, alebo niečo. A že proste vždy ten vesmír sa nejako ku mne proste prispôsobí. And I know maybe it sounds delusional, ale mal by sa to začať aplikovať aj viacej v živote. Takže som si povedal, že proste budem delusional a budem viacej delusional a musím si proste uvedomiť, že tie veci, po ktorých túžim, tak ich proste budem mať a mám ich prakticky, teoreticky. Prakticky ešte nie, ale aj na to dojde. Mám pocit, že vajíčka a pistáciový croissant fakt nie sú dobrá kombinácia, fakt nie. Ešte, že mám so sebou toľko liekov, ako, neviem ako je to s liekami v lietadle, dúfam, že mi ich nezoberú. Ale mám na bolesť, mám na horúčky, mám na žalúdok, všetko mám, všetko. Update, prosím vás, my už sedíme v autobuse, sami dvaja, lebo, ako by som to povedal, naša koordinátorka a Sofinka úplne nestihli autobus a teraz nám písali, že proste to nestíhajú a že mám myslím sami do Viedne, takže ako Kiko povedal, dáva to celkom vibe sám doma, hej? Reálne, to je tak strašne fakta. Ešte sme ich prosili, že by sme vedeli počkať aspoň 2 minútky, hej? Oni, že no, že nie, lebo že ľudia majú let a my im vrajíme, že však aj my máme let, akože halo, že proste, hej, ale čo už. Už sme našli gate a ideme na security, hej. I have no idea what the fuck is going on, ale proste ideme. Dúfam, že akože vyhodil som si už aj vodu, aj tak dúfam, že mi nič nezoberú odtiaľ, lebo budem fakt nasratý. Keď už ma budú obchytkávať security, tak dúfam, že to aspoň bude nejaký pekný pohľadný človek. Žijeme, nespadli sme. Je to tak. Sme v Salerne. Áno. Vystúpili sme z tohto úžasného autobusu a ideme niekam. Je čas ísť na hotel a je čas si vetvať italiansku pizzu, lebo som hladný potom ani na ročnom lete. Ja mám pocit, že zo mňa vyšla už aj duša, aj raňajky, aj všetko ostatné. Podľa predpovede teraz akože prší, ale masa vyjasní a na to, že je dážď, to je to celkom teplo. Strašne je tu teplo. Ináč,
ešte niekto mi trafí do tej tašky, tak ja začnem chronicky kričať, hej? Obrovský kanál. Bojím sa, že toto je náš hotel. Už tam bude? Som na štvorke, sme rozhádzaní a som s niekým náhodným človekom. Nie, pretože toto je obrovské. Right here. Som vnútri. To je mega sex. To je akože mega sex, hej. And this is the bathroom. Máme vaňu a dve vecka. Nechápem na či. Čo to je? V tom sa umýva venček. I'm confused right now. Let me see the vaňa. Okay. Sorry, isn't this kind of small for hair and body wash? What the fuck? Idem von. Najedený, ideme sa poprechádzať trošičku niekde tu na takto a tak. What's this up here? Love this so much. Toto si ja predstavujem pod botanickou záhradou, hej. This. Really love this. Nejaká soška. Uha, ja sa cítim ako decko. A ten ty aj jaký? Krásne. Len tie citróny, to je také pekné. Som na hoteli, teraz som im behol po schodia. Ideme chlapa na izbu. Hej, o 19:30 máme večeru. Oh yes, tá som rozminkovala, super. Idem na večeru. Ale toto je riadna miestnosť, akože tu nám možno robiť stojky. Ja aj na tú školu. Fitko, prosím pekne, čo? No tu je gym. Ale počul som, že sa za ňo platí, že vraj. Ale neviem, či aj my za ňo platíme. Ja mám zrkadlá. Sme na streche a sme spokojní. Za 9 minút necelý nám začína prvé stretnutie and I'm just like so fucking scared. Lebo ja sa tak stráknem s angličtinou. Už som sa vlastne, ale who gives a shit. Update. Pomielko. To je neskutočne dobré, zobral som z večere. A sme takú nabít zoznamovačku. Už je to také lepšie, sa viac cítim také svoje v tom rozprávaní a tak, že je to OK. A zistil som, že nemám kartu, takže Viktor mi tu nechal svoju, išiel von a ja poviem do sprchy, neviem, kde mám kartu. To je na pečko. So what can I do about it? Idem bosý pre kartu, lebo som zistil, že sú finky. Fun fact, nemám hrebeň. Niečo iné. Look what did I found. How funny. Myslím si, že keby sa tam pokusím vôbec dostať dovnútra, tak ma pustili. I don't think so. Predtým, ako pôjdem na obed, by som ešte rýchlo chcel ukázať what did we got. Got this huge bag, okay. Dostali sme zošit. Klasika, paška, tiež klasika. Ale mňa najviac potešilo, nie ani toto pero, kartičky. Hej, idem na obed. Nepapať sa, videl som tam obrovskú mozzarellu. Tačko zatiaľ. Vy sa dobiete šutre uprostred ničoho. Utiekol som z izby, obrovsky začal skákať na mieste, že ide cvičiť, takže áno, milujem časovinka. Idem tu spraviť plagát a hej, nie mám tu telefón. Of course. Tak to aj tak to robím cez Canvu. Internet? Neviem, asi dúfam. Neviem, keď som dal naposledy update. Asi na obede chcem vám povedať, že ňoky boli orgazmické. A tiramisu bola taká celkom mid, ale dal som si ešte druhý kúsok. Bola dobrá, len taká suchá. Strašne unavený, ale mám v pláne sa zajtra zobudiť v nejakom normálnom čase a zajtra si ideme do Pompeji. To je to miesto, kde proste to zasypala zásobka a konzervovala celé mesto, if you know what I mean. Like this. There is also one guy that is like there, like his statue,
And he is masturbating. Ešte dlho k tomu, neviem si laškať. Hádajte, kto zabudol na raňajky a teraz sa zobudil. Zečiem okrop z nosa. Nie. Po raňajkách idem z umytvá. Ideme na školenie. Yes. Idem na izbu s vodou, ktorú som šlohol. Som sa ešte narýchlo prizviesť a ideme sa pozrieť na zasypaných ľudí v sopke. Prosím pekne v autobuse a cítim sa ako taká sardinka, hej. Patrik bol, že a však nepôjdem si sadnúť, veď toho chvíľko vystúpi. Hovno. Sofinka mi potom vysvetlila, že oni majú siestu a všetci sa idú domov nažrať, hej, ale ja nerozmýšľam, hej. Zistili sme, že sme nastúpili ináč, prosím pekne, na zlý autobus, takže nám to bude trvať hodinu dlhšie. Pompeje stojí za to, takže to je hlavné. Nie, pretože žiadne Pompeje sa nekonajú, nakoľko sme to nestihli a posledná entrance bola o 17:00 a je 18:55. O 19:00 to zatvárajú, no takže sa ideme niekde najesť, napiť trošku a hej. Dobré ránko. Ideme na raňajky, idem si ešte nosiť. Hej, dať si trošku dokopy. Obliekať sa. Idem sa tentokrát na raňajky. Idem si pre veci, idem po ceste kávičku a idem dolu pomaličky. Jo. Zobral som si z raňajok tieto keksíky, tu viacej. A akože zobral som ich, takže ich zoberiem nejaké domov. Na tom si jedný dať, lebo to chcem tastnúť. Obyčajné maslové keksíky. With coffee. They are fucking disgusting. Že vonia to strašne dobre, ale musíme. You can enable the access, but at a certain point, if you don't have policy, Mám nejakú polhodinku a som po obede, takže ideme narýchlo do sekača. Whoop. Oh my god, Kitty. Hello, Kitty. Nakoniec som nebol v sekáčoch, ale bol som iba v týchto potravinách, lebo sekáč všetky boli zavreté. Po školení idem si ložiť veci do toho sekáča a potom tam majú reflexiu, hej. I think right now, mad at the whole fucking world. Hlasuj som vám editujúci Patrik. Ten dôvod, prečo som tam bol pritkom na tých schodov tak strašne nahnevaný, je vlastne to, že my sme vlastne celý deň, v ten deň, čo som to točil, mali ako keby takú simuláciu, v ktorej basically išlo o to, že každý z nás mal nejakú postavu a za tú postavu musel hrať tie simulácie. Bola to simulácia mesta, samosprávu, školy, kostola, všetkého možného, čo tam bolo. A išlo vlastne o to, aby títo ľudia, čo tam všetci boli, mali každý tam nejakú postavu a úlohou celej simulácie bolo vytvoriť mládežnícku organizáciu v tomto meste, v tomto mestečku pre mladých ľudí. Takže aby to fungovalo v realite, teda si to proste vyskúšať. Boli tam ľudia, ktorí mali postavy mladých ľudí, ako napríklad som mal aj ja som mal nejakého mladého aktivistu, také niečo. Potom tam boli ďalšie 4 kolegyne alebo 3, nepamätám si už presne koľko, ktoré mali tiež postavy mladých ľudí. Potom boli ľudia, ktorí mali, ja neviem, rôznych tých pracovníkov na samospráve, potom boli ľudia, ktorí mali postavy mimo samosprávy, skôr také, že, ja neviem, bol tam, ako to volá, farár, for example, boli tam koordinátori, mladíčníkov, to tak nazvem. Všetko možno tam bolo naozaj. Čo ma na tom mrzelo najviac, je to, že my predtým, ako sme začali túto simuláciu, sme sa rozprávali o tom, že aké sú dokáže byť frustrujúce, keď nás dospelí nepočúvajú a aké to môže byť občas naozaj ťažké s nimi nejako pracovať a snažiť sa spraviť nejakú zmenu v tom meste. Či už ide o zmenu pre mladých, alebo ide o zmenu pre mesto, alebo tak ďalej, proste nejako sa reálne zapojiť ako mladý človek do toho decision making a hlavne do vecí, ktoré sa nás reálne týkajú. Keď sme začali tu hrať tú simuláciu, tak to vlastne dopadlo nakoniec aj tak, že tak ako väčšinou to dopadne v realite. Konec sme mali ľudia
ľudia, ktorí mali reálne postoj mladých ľudí, všetci si robili svoju robotu ako postava, and that was basically it. Na konci vznikla nejaká tá mladícka organizácia, ale bez toho, aby to vlastne to bolo diskutované nejako s mladými ľuďmi alebo tak, no proste bolo to presne tak, ako to býva v realite, ako by to nemalo byť. Tak mi to prišlo také úsmevné a smutné a nahnevalo ma to, lebo proste áno, that's it. Nič viac, nič menej. On som to proste potreboval povedať, že občas aj ľudia, ktorí pracujú a predstavujú si veci inak, ich nevedia spraviť inak, lebo to inak nepoznajú. To nechám na zamyslenie a idem ďalej striať tento vlog. Aktuálne som na dovolenke, hej. Aj z tohto bude vlog, ale neviem, kedy ho uvidíte, pretože mám ešte pretočený vlog z Košíc. Aj Košíc, tam som bol na fotení. Potom mám ešte vlog z Prahy, kde mám tiež školenie. A ďalšie vlastne bude toto dovolenka. Hey, right now I'm starting to feeling better, ale to je už na iné video. Dobré ráno, ja som sa taďka zobudil, obliekol sa a povedal si, že mám update, lebo včera som už potom nedával, bol som strašne psychicky zničený. Ale idem teraz robiť prezentáciu, ktorú som mal spraviť včera. Môžem som chcel napísať slovo, ktorý mal byť už pondelok. Hej, a chcel by som sa zastaviť po raňajkách v obchode a kúpiť si žiletku, bo vyzerám neľudsky. Raňačky. To sú proste dezertíky v pohároch. Ja si pamätám, že keď sa robili taká tela, alebo čo to bolo. Very cute, very cute. Look what I have, finally. Idem za seba spraviť človeka. Ding dong, yeah. Like, I feel like a new person. My god. To som včera ukradol z večere. Len to bolo jasné, to bola, hej. So, I'm needing maybe another lesson or... Our proposal now will always be... Je po obede, mám necelú hodinu, takže utekám niekde len tak sa prejsť. Bože, ešte kutka sa mi... Hej, mám všade medzi zubami chobotnicu, hej, všade. Strašne sa mi ľúbi ten fakt, že ja tu môžem zjesť jedla koľko len chcem. A ja sa proste ráno zobudím, nenafúknutý, proste skinny, proste na prázdno. A nie, že jak toto, jak taká fidlopta. Naprdlo, ale to tu proste nič nie je otvorené, hej. Všetko je zavreté, lebo tu majú tú siestu. Akože večer bude a večera si pôjdem von. Chcel by som si kúpiť nejakú voňavku dobrú, nejakú takú, že nemusí byť že značková, že by som chcel proste niečo stať, je to niečo lokálne. Alebo také, že talianská značka, ktorá to nepozná, ale dobre to vonia. Také niečo by som chcel. How random, love that. Milujem random obrázky, hej. I was just like, let's see what is this, and oni tam majú proste obrovskú miestnosť, hej. Len tak. Išlo do tej veľkej miestnosti, ale že som na to spodné poschodí, v ktorom som. Povedal, že poďme sa pozrieť. A toto je vec, ktorú ho neukážu, hej. Je tu napísané staff only. Myslíte si, že tam môžem ísť? Opäť neviem, kde to som. To vyzerá... To je parkovisko. Ew. The f***. No fuj, to vyzerá creepy as f***. Idem na peťku. Poviem, že nikdy nezostane. Ja som teraz vyšiel hore a tam bola nejaká svadba alebo také niečo. Za 5 minút by som mal byť na stretnutí, ale miesto toho sa tu motám a nachádzam normálne, že backrooms, hej. To je nejaký iný vchod na strechu. Myslím, že som to stratil. Staff only. Akože škoda. Tak naspäť. Som veľmi bizarnom výťahu, ktorý má 7 poschodí, hej. Je ich tu 5. OK, tu by som asi nemal byť. Tu sú nejaké vecka. A kam teraz? Už som sa našiel. Ale budem meškať. Backrooms som bol, v backrooms. Idem sa umyť na -1, kde sme akože mali aktivity, lebo proste som sa zobudil neskôr a ten Viktor tam bol furt napchatý, takže ho nikto by z týchto ľudí nevdýchli asi, čo je hnusné, ale... Weird. How empty is it? Ak je niečo, čo môžem vydýchnuť, tak to bolo sajala. Mega.
si kúpiť bagetu, tu potravín. Dúfam, že budú otvorené, lebo sa blíži ku 11 či 12 či koľko, aby nemali zase túto istý jesť. Však ho skúsim otvoriť. Je to stranný smrdí, no. Ja to takto položím, poskladám ho a nechám ho tu. A možno potom asi strom, čo? Pred chvíľou som skoro strátil občiansky, hej. Spadol z Turecka, akože crazy stav. Ja som ho nestratil, ja ho celý. Pobili mi víkend pri security check a trošku sa dostal. Ja si myslím, že to je kvôli toho, mám druhý podočaný po tých 3 hodinách denného spánku. Vy nás spíte za jednu noc 12 hodín, tak by sme to naspávali keby za dní 6, 9, 12 a tak postupne, hej. Druhý podočaný vyzerám ako feťaci. Ja som naspal toho veľa a aj tak mám krivý pod očami, takže tiež to nie je zrovna výhra. Kamo, ja si napchám notebook na chrbát. Ja mám práve v ľavom vrecku mám sír, v pravom vrecku mám vlčené servitky. Na komplikácie, lebo typka sa rozhodla, že iba jedna taška je povolená. Pri tom Rakúsku to majú úplne či. Ale my sme to akože nejako rátali s tým, že to tak proste bude, ale Prerátali sme sa. povedali proste, že no ani kabelky, ani nič, takže Ani tak sme kabelky, dopadli. no. Dali sme to, prešli sme, sír mám vo vrecku, všetko mám vo vrecku, ale žijeme. Konečne som v autobuse, odtiaľ sa v pohode, ja som tam zaspal, niekde na polceste, papám, spokojný som. Ešte príď môcť, aby som sa učil o blbosti, žijeme. Žijeme. Poďte sa ako babičky.